Sledujete Weasel News, hlavnú spravodajskú reláciu televízie Weasel. Dobrý den, vítejte u televizních novin a dnes se podíváme, co se za celý týden odehrálo ve městě Los Santos. Pojďme se na to podívat. Dne 22. června kolem 22. hodiny večerní se před MMS stal dramatický incident. Do podniku zavítal neznámý pachatel s úmyslem odpalit sebe i lidí kolem. K reportáži řekne náš kolega na místě. Dobrý večer, moje meno je Eric Gens a práve sa nachádzam pred podnikom M&M Cars, kde sa nedávno odohral dramatický incident. Neznámy páchateľ s bombovou vestou sa pokusil odpáliť seba a ľudí okolo. Vďaka pohotovej reakcii bezpečnostnej služby bol páchateľ zastrelený, avšak strely zaseli bombu a spustili odpočítavanie. Na miesto okamžite dorazila jednotky Bomb Squad FIB. Bomba bola úspešne zneškodnená a bezpečne uložená do oceľovej skrine, aby mohla byť neskôr detonovaná v púšti. Našťastie okrem páchateľa nebol nikto zranený. V podvečer 20. června se odehrála vážná dopravní nehoda před stanici IMS. Při strážce mezi policajním a civilním vozidlem zasahoval Los Santos Fire Department. Naštěstí nebyl nikdo vážně zraněn. Dobrý deň, moje meno je Eric Gens a práve sa nachádzame na mieste pred EMS, kde sa stala 20. června zrážka policajného vozidla s civilným. Podľa dostupných informácií zrážku spôsobilo neoznačené policajné vozidlo, ktoré stalo v strede cesty. Kvôli jeho čiernemu náteru bolo pod tunelom zle viditeľné, čo viedlo k tomu, že do neho zozadu narazilo okolo idúce auto. Obaja vodiči utrpeli zranenia hlavy a boli okamžite prevezení do nemocnice Pillbox Hill, kde im poskytli odbornú lekárskú starostlivosť. Našťastie obaja účastníci nehody prežili a momentálne sa zotavujú. Tento týden se nám stala nepěkná událost v podniku Pizzazis. Objednávali jsme si jídlo jako u jakéhokoliv podniku, avšak pan majitel začal být vůči nám toxický. Musela zasáhnout policie. Více informací vám řekne kolega na místě. Dobrý večer. Nachádzame sa pred podnikom Pizzazis, kde náš štáb zažil šokujúci incident. Na prvý pohľad bežná objednávka sa rýchlo zmenila na dramatickú situáciu, keď majiteľ podniku začal byť agresívny voči nášmu tímu. Pokúšali sme sa ho upokojiť a vyzvali sme ho, aby sa správal civilizovane. Keď však naše snahy neúspeli, rozhodli sme sa zavolať políciu. Majiteľ zareagoval ešte agresívnejšie, nasadil nám vrecie na hlavy a držal nás proti našej vôli. Na miesto činu rýchlo dorazila polícia, ktorá majiteľa zadržala a nás oslobodila. Majiteľ bol následne odvedený na policajnú stanicu LSPD, kde čelí vážnym obvineniam. Toto bol Eric Gens, Weasel News.